Písal sa začiatok roku 2022 a pandémiou zmáhané krajiny Európy si ani len nevedeli predstaviť, čo môže nastať pár mesiacov potom. Ruský prezident Vladimír Putin vyhlásil vojnu Ukrajine a nariadil celoplošnú inváziu na Ukrajinu. Za niekoľko týždňov sa ruské ozbrojené sily dostali až do Kyjeva v snahe dobiť a podmaniť si túto krajinu. To sa však agresorovi nepodarilo a aktuálne sa vojna odohráva ďaleko od Kyjeva na území Ukrajiny. Odvtedy sa veľa vecí zmenilo. Ruská ekonomika utrpela značne turbulentné obdobie počas viac ako 2,5 roka trvajúceho konfliktu. Je však ekonomika Ruska natoľko robustná, aby si financovanie vojny mohla dovoliť aj do budúcna? Ako sa reálne darí ruskej ekonomike a ako sa zmenila ekonomika Ruska po uvalení sankcií západnými krajinami? Tak o tomto všetkom si povieme práve v tomto videu. Ahojte, moje meno je Stanislav Sentelík a ja vás vítam pri ďalšom investičnom videu. Dáta, ktoré nám Rusko v poslednej dobe poskytuje, sú značne obmedzené. Avšak jeden z hlavných údajov, ktorý dostávame na mesačnej báze, je inflácia. Tento graf ukazuje pohyb oficiálnej miery inflácie v Rusku za posledných 12 mesiacov. Z grafu si môžeme všimnúť, že v máji roku 2023 malo Rusko pozoruhodne nízku infláciu na úrovni 2,5%. Keď si uvedomíme, že Rusko v súčasnosti čelí celému radu medzinárodných sankcií, ktoré predražujú náklady na jeho dovoz, 2,5% inflácia je naozaj úspech. Ak sa však pozrieme na to, čo sa dialo medzi májom a novembrom roku 2023, tak si nemôžeme nevšimnúť rýchly a konzistentný nárast miery inflácie, ktorá v novembri dosiahla hodnotu 7,5%. A to bola najvyššia úroveň, aká bola v Rusku zaznamenaná od konca februára. Najnovšie dáta za maj ukazujú, že inflácia sa vyšplhala až na hodnotu 8,3%. Ak si rozšírime graf na rozpätie 5 rokov, tak si môžeme všimnúť nezvyčajný trend. Ešte pred začiatkom ruskej invázie na Ukrajinu sa inflácia v Rusku pohybovala v určitých trendoch. Inflácia vzrastla z najnižšieho bodu 2,3% až na 9,2% začiatkom februára 2022. Bezprostredne po ruskej invázii na Ukrajinu, ktorá sa začala koncom februára 2022, inflácia raketovo vzrástla na 16,7% a v apríli dosiahla maximum 17,8%. Tento prudký nárast môžeme pripísať skutočnosti, že Rusko bolo zasiahnuté rôznymi sankciami, od finančných cez obchodné, energetické až po technologický sektor. Čo je však už ťažšie vysvetliť je to, čo sa stalo v období 12 mesiacov od apríla 2022 po apríl 2023. Počas týchto mesiacov inflácia poklesla z hodnoty 17,8% až na hodnotu 2,3% v apríli 2023. Tento obrovský pokles inflácie je naozaj ťažké vysvetliť, pretože v tomto bode bolo Rusko pod silným tlakom medzinárodných sankcií a náklady na dovoz ostávali stále na vysokých úrovniach. Preto by som skôr očakával nárast inflácie ako pokles. Aby sme teda lepšie pochopili, čo sa dialo v ruskej ekonomike, poďme sa pozrieť na to, čo sa dialo s úrokovými sadzbami. Tento graf znázorňuje pohyb úrokových sadzieb v Rusku za posledných 5 rokov. Predtým, než sa ponoríme do podrobností o tom, ako sa aktuálne pohybujú úrokové sadzby v Rusku, pozrime sa, čo sa dialo bezprostredne po ruskej invázii na Ukrajinu. Ešte pred začiatkom ruskej invázie na Ukrajinu sa sadzby pohybovali na úrovni 9,5%, čo už je sama o sebe vysoká úroveň sadzieb. Hneď po invázii sa však ruská centrálna banka rozhodla zaviesť tzv. Núdzové úrovne a zvýšila úrokové sadzby na hodnotu 20%. Ako sme videli na grafe inflácie, mal tento krok bezprostredný vplyv na výšku inflácie v krajine, kedy začala opäť klesať. Namiesto toho, aby ruská centrálna banka počkala, kým sa inflácia vráti na 2%, sa rozhodla znižovať úrokové sadzby. Počas nasledujúcich 6 mesiacov medzi aprílom a októbrom 2022 sa centrálna banka rozhodla znížiť sadzby späť na 7,5%, čo bolo dokonca nižšie ako pred začiatkom invázie. Počas nasledujúcich 6 mesiacov medzi júlom 2023 a januárom 2024 ruská centrálna banka zvýšila úrokové sadzby 5 krát na súčasnú úroveň 16%. Len aby som to uviedol na pravú mieru, tak na tomto grafe sú znázornené úrokové sadzby najväčších ekonomík z G20. Ako môžete z obrázka vidieť, jediné dve krajiny, ktoré majú vyššie úrokové sadzby ako Rusko, sú momentálne Turecko s výškou úrokových sadzieb na hodnote 50% a Argentína na hodnote 40%. Obe štáty, ako Turecko, tak aj Argentína, sa nachádzajú v stave hospodárskej krízy. Žiadna z týchto krajín si v súčasnosti nevedie dobre a tým pádom to Rusko stavia do nelichotivej pozície. Keď sa však pozrieme na ekonomiku cez čísla, tak nám hovorí, že ruskej ekonomike sa príliš dobre nedarí. Asi by ste nemali úrokové sadzby na 16%, ak nemáte v krajine žiadne problémy. Poďme sa ale pozrieť hlbšie do ekonomiky. Tento graf znázorňuje medziročný pohyb cien potravín v Rusku
za posledných 12 mesiacov. Graf znázorňuje, že pred 12 mesiacmi v maji 2023 ceny potravín naozaj klesali takmer o 1%. Nanešťastie sa táto situácia v nasledujúcich 6 mesiacoch obrátila a ceny potravín začali opäť rásť na hodnote. V decembri zaznamenala výšku inflácie na úrovni 8,2% a aktuálne sa držíme na hodnotách 9,1%. A to už je pre ruských obyvateľov citeľný rozdiel. Na to, aby sme vedeli, ako veľmi pocítia tieto zmeny, sa musíme pozrieť aj na to, ako rýchlo sa zdvíhali mzdy v porovnaní s infláciou. Tento graf znázorňuje pohyb rastu reálnych miest v Rusku za posledných 12 mesiacov. Keď hovoríme o reálnych mzdách, tak je to suma, ktorú dostanete upravenú o výšku inflácie. Takže nám tento ukazateľ napovie viac o tom, či máte alebo nemáte rovnakú sumu, ako ste mali minulý rok. Graf naznačuje, že za posledných 12 mesiacov mzdy v Rusku rástli. V maji minulého roku dosiahli úroveň 13,3%. To laicky znamená, že ľudia dostávali na svojich výplatách v priemere o 13,3% viac ako v predchádzajúcom roku, a to aj po zohľadnení inflácie. A ak sa pýtate, prečo tomu tak je, tak tu je jeden z dôvodov. V Rusku je momentálne veľký problém s pracovnou silou. Čiastočne za to môže vojna na Ukrajine, kedy sa odhaduje, že viac ako 1,2 milióna Rusov sa rozhodlo odísť z Ruska, aby sa tak vyhli povolávaniu do vojny. Okrem toho Rusko trpí nedostatkom personálu v dôsledku samotnej vojny a ďalší ľudia sa do vojny povolávajú. A zároveň tu máme mzdovú vojnu medzi spoločnosťami. Spoločnosti preto musia zvýšiť sumu, ktorú ponúkajú za nové pracovné miesta, aby tak vedeli konkurovať ostatným, čo celoplošne navyšuje mzdy. To sa môže zdať ako dobrá správa pre zamestnancov, pretože dostanú na svojej výplatnej páske viac. Avšak pre samotnú ekonomiku Ruska je to zjavný problém, pretože to naďalej navyšuje výšku inflácie v krajine. Poďme sa ale pozrieť na to, čo sa aktuálne deje s nezamestnanosťou v krajine. Tento graf znázorňuje oficiálnu mieru nezamestnanosti v krajine za posledných 5 rokov. Ak začneme od doby, kedy v krajine zúrila pandémia COVID-19, môžeme si všimnúť, že nezamestnanosť v krajine vzrástla na 6,4% v auguste roku 2020. Od tohto dátumu však nezamestnanosť v krajine iba klesala a najnovšie dáta ukazujú, že miera nezamestnanosti v krajine je na úrovni 2,6%. Ak si vezmeme na porovnanie graf nezamestnanosti v USA za to isté obdobie, tak si môžeme všimnúť len veľmi mierne podobnosti. Počas pandémie covidu sa výška nezamestnanosti v Spojených štátoch amerických zvýšila, podobne ako aj v Rusku. Neskôr sa však opäť znížila a začiatkom roku 2022 bola miera nezamestnanosti v USA na úrovni okolo 4%. V januári 2023 poklesla nezamestnanosť na úroveň 3,4% a za posledných 6 mesiacov došlo k postupnému nárastu. Súčasná úroveň nezamestnanosti v USA je na 4% a považuje sa za relatívne normálnu úroveň. Takže ak si to porovnáme s ruskou mierou nezamestnanosti, tak ide o naozaj nízke číslo. V ekonomike existuje bod, v ktorom nechcete, aby miera nezamestnanosti klesla ešte nižšie, pretože vám to hovorí o tom, že nemáte dostatok ľudí, ktorí sú schopní obsadiť všetky pracovné miesta. A to je momentálna situácia v Rusku. Má príliš nízku pracovnú silu, aby zaplnila všetky dostupné pracovné miesta. A to pre ekonomiku znamená, že to bude brzdiť vašu produktivitu. A to môže byť jeden z faktorov, ktoré môže Rusko do budúcna bolieť. Tento graf znázorňuje úroveň produkčných cien v Rusku za posledných 12 mesiacov. Ak sledujete tento kanál, tak o týchto cenách dosť často rozprávam, keď rozoberáme čínsku ekonomiku. Táto metrika je skutočne dôležitá, pretože nám hovorí o tom, čo sa bude diať s cenami produktov ďalej. Ak máte vysoké produkčné ceny, vo všeobecnosti to naznačuje, že budete mať vyššiu infláciu do budúcna, pretože ceny týchto produktov sa pravdepodobne zvýšia a premietnú sa o 2 až 3 mesiace na obchodných regáloch. Naopak, ak úrovne produkčných cien klesajú, znamená to, že do budúcna môžete očakávať defláciu. Ak sa pozrieme na graf, tak úrovne produkčných cien v Rusku rastú na hodnotách okolo 16,2%. To predstavuje skoro dvojnásobok oficiálnej inflácie v Rusku. Táto hodnota nám v podstate hovorí o tom, že tlaky v Rusku budú pokračovať, pretože ak úrovne produkčných cien stúpnú o 16%, znamená to, že ceny na pultoch predajní pravdepodobne porastú rovnakým tempom alebo blízko neho. Existuje dôvod, prečo by ceny produkčných cien nemuseli do budúcna stúpnúť o 16%, ale to by museli spoločnosti znižovať svoje ceny z hľadiska konkurencie. A to momentálne nie je veľmi pravdepodobný scénar, pretože na Rusko je uvalených množstvo sankcií. Takže ruské spoločnosti, ktoré vyrábajú produkty na predaj v Rusku, nečelia vysokej konkurencii.
alebo ak nejaká konkurencia je, bude mať pravdepodobne vyššiu cenu, pretože za dovoz všetkého tohto tovaru si musíte priplatiť. Tento graf nám teda ukazuje, že cenové tlaky budú v Rusku aj naďalej pokračovať, čo bude opäť iba navyšovať výšku inflácie v krajine. Takže aký je záver z tohto videa? Údaje, ktoré z Ruska dostávame, sú značne obmedzené. Nedostávame toľko informácií ako o iných ekonomikách, takže sa musíme spoliehať na to, čo vidíme na grafoch. Jedným z hlavných údajov, ktoré ale dostávame na mesačnej báze, je inflácia. Inflácia sa drží v Rusku na hodnote 8,3%, čo nie je zanedbateľné číslo. Ruská centrálna banka sa s touto hodnotou inflácie snaží bojovať zvýšením úrokových sadzieb na úroveň 16%. Táto hodnota je omnoho vyššia, ako má ktorákoľvek krajina na západe. Možno by ste čakali, že vysoké úrokové sadzby znížia infláciu v krajine. Na nešťastie to pre Rusko neplatí a práve teraz má oboje. Aj vysoké úrokové sadzby, aj vysokú infláciu. To nám napovedá, že v ruskej ekonomike panuje nesúlad medzi úrokovými sadzbami a infláciou. Jedným z dôvodov, prečo tomu tak je, sú sankcie, ktoré boli uvalené na Rusko. Za všetko, čo si chcete doviezť do Ruska, musíte výrazne zaplatiť. Ďalším z faktorov je aj oslabujúci rubeľ. Ak sa pozrieme na graf, znázorňujúci pohyb výmenných kurzov medzi americkým dolárom a ruským rubľom, tak si môžeme všimnúť, že sa obchoduje na hodnotách okolo 86 rubľov na 1 dolár. Toto všetko nám môže napovedať, že Rusko má zjavné problémy. Ďalším dôležitým faktorom je nezamestnanosť, ktorá úzko súvisí s nízkou pracovnou silou v Rusku. Mnoho ľudí z krajiny odišlo a mnoho ľudí bolo poslaných na front bojovať na Ukrajine. Kombinácia oboch týchto faktorov znamená, že na obsadenie všetkých pracovných miest nie je dostatok ľudí. V dôsledku toho musia spoločnosti ponúkať ľuďom vyššie platy, aby v nich vzbudili záujem k presunu zamestnania. A toto opäť iba navyšuje infláciu v krajine. Takže celkový záver z tohto videa je asi taký, že pokračujúci dopad sankcií, ktoré západné štáty uplatňujú na Rusko, skutočne začína priškrcovať ruskú ekonomiku. Aktuálne si to môžeme všimnúť na vysokej miere inflácie, vysokými úrokovými sadzbami a nízkou mierou nezamestnanosti. A toto bude pre Rusko naozaj náročný hlavolam, pretože na vyriešenie tohto problému skutočne potrebujete viac pracovnej sily. Zároveň pôrodnosť v krajine klesá a úmrtnosť naopak stúpa. A to znamená, že Rusko aktuálne nie je v pozícii vyriešiť tento problém v krátkom časovom horizonte. Dajte mi do komentárov vedieť, ako vy vidíte aktuálnu situáciu v Rusku. Myslíte si, že sa ekonomike Ruska bude dariť aj do budúcna, alebo to vidíte skôr negatívne? Budem rád za každý komentár. Ak sa vám video páčilo, budem rád za každý like či odber na tento kanál. Tvorbu môžete podporiť prostredníctvom Patreonu, kde pridávam aj bonusový obsah ohľadom trhov a investovania ako takého. Všetkým patrónom ďakujem za podporu. My sa zároveň uvidíme v tomto videu, ktoré si pre vás prichystal algoritmus YouTube, a ja sa s vami lúčim. Ahojte.